Moje názory sú, myslím si, najviac vážené v domácom prostredí, v kruhu mojej rodiny alebo v kruhu mojich najbližších priateľov. A čo sa týka predošlých zamestnaní, keďže som na materskej, myslím si, že boli moje názory vážené, ale neviem, či boli brané vážne. Takže neviem, či to dáva zmysel, ale lebo nevšimla som si, že by niekto nevážil môj názor.